som sa proste tešil na to, že som sa sem vrátil a že ten, ako keby ten rok ani neubehol a zrazu som sa zobudil a stále idem na tréning, stále idem do známeho prostredia. Samozrejme nový je štadión, krásna aréna a nové je to tu všetko okolo, ale myslím okolo ten 2009 rok a teraz, takže, ale tie pocity sú úplne iné. Vtedy som išiel do nového, teraz idem do starého. Ty správně říkáš, že si dlouho přemýšlel, co nakonec teda převážilo, aby taký si na výstup. Tak samozrejme nebolo to jednoduché, pretože ja som sa cítil som sa v Liberci dobre, ubehlo tam mesiace, respektíve rok a pol. To, že ma ten fotbal bavil, že som bol tam spokojný, tešil som sa na každý tréning, tešil som sa do kabíny, je tam výborná partia, takže človek, keď rozmýšľal nad tým, že to má opustiť, tak nebolo to moc jednoduché. Potom zrazu, keď si zobral na druhú stranu Plzeň a Plzeň za posledné roky najúspešnejší klub v Čechách, proste taký výborná partia, krásna aréna, ľudia, ktorí mi ukazovali, že ma majú radi, aj keď som odišiel odtiaľto, takže no a v neposlednom rade i rodina, ktorá mi tu žije, tak človek to zvažoval, postupne sa to vyvíjalo za ten mesiac, čo som sa s Plzňou bavil reálnejšie, tak sa to nakoniec vyvinulo tak, že som sa rozhodol a vrátil som sa v úvodzovkách domov a som pripravený za Plzeň bojovať. Michal Ďuriš nám tady říkal, že ti hodně doporučoval ten návrat. A když jste spolu o tom mluvili, tak jakou třeba roli hrál on? Tak bavili sme sa o tom spolu a samozrejme on na moje prekvapenie asi sa nebojí o ten svoj post, ale na moje prekvapenie mi to doporučoval a samozrejme bol rád a je rád, že som v Plzni a tešíme sa na to, že tu budeme spolu. Uvidíme teda dokedy a že pre tú Plzeň tí Slováci zase spravia to, čo robili doteraz a že tá Plzeň bude rada, že ich tu má. Michal Ďuriš třeba ten rok v Boleslavi hodně nastartoval, tak si doufá, že to kouzlo sami bude fungovat i teďko. Tak ja som ho sledoval, keď hral v Boleslavi, hral tam dobre, získal tam kopec skúseností a nakoniec to tu zužitkoval tu. Čo sa týka mňa, tak ja som tiež v Liberci niečo odohral, získal to aj ja, aj keď mám určitý vek, získal som tam nejaké skúsenosti, získal som tam inakší pohľad zase na futbal a verím, že to tu využijem a spoločne s ostatnými hráčmi, ktorí sú tu, tak dokážeme naplňať tie ciele Plzne a baviť tých ľudí, ktorí vnímajú plzeňský futbal a fandia im, aby boli rádi, aby boli spokojní, aby sem prichádzali na vonkajšie štadióny a fandili tomu plzeňskému futbalu, ktorý by mal za to stáť. Myslím, že když se vracíš domů, dá se teda říct, že Plzeň považuješ za svůj český domov? Je to tak, je to môj český domov, žijem tu, dá sa povedať, v roku 2009, prežil som tu najkrajšie roky zatiaľ, čo sa týka v Čechách a inak sa to ani nedá nazvať. No a budem teda rád, keď ten čas tu strávime ešte čo najdlhšie a potom, keď možno niekedy za pár rokov budem končiť, tak sa budem môcť zase rozlúčiť s tými fantastickými ľuďmi, ktorí sú tu so zdvihnutou hlavou a že proste budú ma mať radi aj potom.